Takže ľudia, čaute pri novom videu z Minecraftu, z tohoto nádherného akvaparku, ktorý dneska budeme zase stavať aj tu s Rohlikom. Pozdrav do videa. Áno, tak Majek. Presne. Natáča dneska Peťo. Čaute, ako inak, no. A môžeme sa vrhnúť na video. Takže ľudia, Peťo pôjde toto dorobiť náš odpočinkový bazén. Ja pôjdem tu postaviť ďalšiu sakura strom a Samo pôjde postaviť tobogán do mora, že? Samo. Takže ideme stavať. Odpočinkový bazén, tento tu nádherný bazén. Máme tu aj lehátka, všetko úplne pohoda, leháro si tu môžu ľudia byť v kľude úplne. Máme tu aj prístrešok, takto. Neviem, prečo sme tu dali teda slnečníky, ale to je jedno. Tu už letajú aj fantomovia. No a tu Samo, teda Rohlík, ktorý má YouTube kanál Rohlík, tak tu stáva obrovskú šmiklavku. Ja vám ukážem, ako to funguje. Chodíte takto, vidíte, to je nejaká voda, idete a je to hore. Dostanete sa hore a pôjdete takto s loďkou dole. Musíte ísť s loďkou, ale nebojte, ešte tu bude voda, že je Samo. A to ideš až do mora. No. Postavil som nový tobogán, plne sa vám môže zdvieť a dám si sa lodičku a idem. Poď Peťo, dáme si lodičku. Poďme spolu, oka? No. A už Počkej, som ako... bol skúšený creeper. Musíme nastúpiť, nesmieme to nastúpiť. Chcem nastúpiť. Dobre, ešte raz tu dám. Ideme spolu? Keby sa mi dalo nastúpiť, tak hej. Počkaj, tak... Mne sa ide tam nastúpiť, poj? Nejako, dobre. Idem takto bez loďky. Ty kokos, to je strašne dobré. To vystrihnem. Peťo, povedz nám svoje pocity, keď si to išiel. Moje? No. Kokos, ešte viac, zabavil som sa ešte viac, jak v realite. Dobre, a toto asi bude tak... Dobre, to strihneme. Dobre, takže ľudia, toto je náš akvapark nádherný. Dorobili sme tu napríklad túto, na odpočinkovom bazéne to. Potom sme tu ešte dorobili bránu vstupnú. Poďme sa pozrieť, ako sa volá tento akvapark. Vítajte v akvaparku Rip Creeper. Jak neviete prečo, tak si pozrite minulé video z tohoto akvaparku. Pochopíte.
A tu je WC, to ste už videli. To ste už videli toto vecko a tu je rohlíková špecialita. Toto je najlepšie, toto je asi najväčšia atrakcia tu v našom akvaparku. Ja to skúsim bez loďky. Bez loďky to nie je taká sranda, ale s loďkou to je sranda jak. No, bez loďky je to nič. Jak dělo. Dejte nástup. Dobre, zaberu odtiaľto a môžete ísť. Dobre, takže idem aj ja. Toto bude záber ku koncu videa. Najskôr je tu samo. A tu Rohlík. A Majek. prišiel práve sem. A toto je asi koniec videa. Takže ľudia, čaute a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute! Čau!